Takže ja som v Ponteu a idem do bowlingu. Cestou ešte sa zastavím na recepcii, kde pozdravím Ivet. To je z reportáže, určite si ju pamätáte, úplne prvej reportáže, ktorú sme natáčali spoločne. Takže ja som pri nej. Ivet, dobrý večer. Čaute. Veď sa vidíme. Hej, ja som urobil jeden taký, áno, vlasy. Ja som urobil taký nezvyčajný takú reportáž dneska, a to je reportáž o bowlingu, lebo našim divákom ukázal cestu z Dubravky sem do Pontea, do bowlingu. Tá cesta trvá zhruba asi 20 minút, aby ste vedeli. Je to skutočne podľa môjho názoru veľmi krátka cesta. Jedna veľká výhoda je tá, že do bowlingu v Ponteu sa dostanete aj autobusom, samozrejme, a máte jedinečnú možnosť, a to je to, že dostať sa do bowlingu aj z bowlingu tak, že si objednáte dopravu. Totižto Ponteo má autodopravu 7-miestnym autom, vychádza to, ak sa nemýlim, myslím, že euro alebo euro 50 na osobu, a toto auto si môžete objednať z ktorejkoľvek časti bratislavskej sem do bowlingu do Pontea a zasa naopak. Ivet, tu padajú papiere. Úplne pracujem. Áno, ten bowling, podľa môjho názoru, jeden z najkrajších bowlingov, pretože v ňom vládne podľa mňa veľmi dobrá atmosféra, kde sa ľudia naozaj veľmi dobre bavia. Ivet, to je taká rodinná atmosféra, no, ak môžem presne, vlastne povedať, hlavne cez víkendy sem podievajú rodiny s deťmi, sú tu takisto rodinné oslavy, detské oslavy, kde majú deti na 8-9 rokov, tak s kamarátmi sa vlastne prídu zabaviť na hodinku, na dve, takisto vám môžeme k tomu spraviť nejaké také kanápky studené. Toho čašníka Jarka, ktorý vás obslúži veľmi rád, takže... Toto video určite nemá byť, ja to aj som hovoril, nemá byť propagačné video, ale skôr video také, že je to skutočne o našich pocitoch subjektívnych ako ľudí, ktorí tu pracujeme, či som to ja, alebo ty, Ivet, alebo hocikto iný, že ten bowling by mal tvoriť niečo, čo vám dokáže zaplniť voľný čas, kde si dokážete pozvať priateľov, známych, rodinu a zahrať si jaro. Zabaviť sa, áno, stráviť svoj voľný čas, poznať sa po takej nejakej inej stránke. Sám hovoril, že je tam podľa mňa veľmi dobrý bowler Jaro, ktorý bol aj minulý rok celý, a skutočne ten sa dokáže postarať o vytvorenie veľmi dobrej atmosféry. Ty usmiatý. Hej. A hlavne expert na dievčatá, čo vlastne vždy, že jak dokáže fungovať tak, že všetky baby, ktoré sú v bowlingu, sú úplne jaro, aj úplne ako hotové. Takže očakávame teraz veľa dievčat. Aj. Ja som sa aj dneska takto obliekol, dal som si takýto sveter, takéhoto... Ešte aj čapicu treba ukázať. Áno, psíka, hov, aj čapicu. Neviem, či je to aby vidieť. Aby mu nebolo smutno. Áno, aby nebolo mu smutno, aby to bolo doplnené. Čiže... Ja to veľmi dobre, naozaj. No, také to už Ivet hovorí, tak to je určite akože super. Aj Alenka k nám prišla, hen idem k nej, tá určite teraz sa nechce točiť. Určite. Alenka, aha, toto je naša Alenka zo športových aktivít, Alenka. Kuk. Ahoj. Alenka čo, niečo? Nič povedať, niečo? Príďte si k nám zacvičiť, uvidíte, ak je u nás super. Áno, Alenka. Majte sa. Ja ešte sa zastavím na chvíľku za Ivet. Ivet, chcel som sa opýtať, chodíš aj ty do bowlingu, alebo bola si ju na bowlingu? Bola som niekoľkokrát, je to veľmi dobré, hudba skvelá, zahráte si, dobrá je. Nejaký super. Dobrý drink si dáte k tomu a to môže byť. Dobre, takže poďme za Jarom do bowlingu, ja vás prevedem bowlingom, ukážem vám bowling, ako bowling vyzerá, ukážem vám dráhy a tak, poďme do bowlingu, tešíme sa na vás. Takže ja som v bowlingu, čaute opäť. Predstavujem vám Jara. Jaro. Chcem si obsluhovať. Čau. To je Jaro. Moment. Ešte jeden, jasne. Chcete sa natočiť? Nie. Yeah. Tak už budem aj Davidem. Budete aj Davidem. Viete kde? Ja vám idem predstaviť hostia, ktorý skončí nakoniec na YouTube. Na YouTube? Áno, na YouTube budete. Na YouTube. Hej, nechcem byť na YouTube, ale nevadí. Bude na YouTube. Budete na YouTube v stredu. V stredu bude na YouTube. Jaro. Áno. Skoro ste mi prst privrali. Toto je Jaro v roku 2015. 16. 15. Sprevádzal všetkých klientov.
firemných, individuálnych. 14. To, áno, aj 14, aj 14. Niekam vám pozerať, som neškúril. Hej, tu treba pozerať, tam treba pozerať. Rozmýšľam akurát, že čo sa opýtam. Ja? No, niečo skús. Zaudol som text. Není treba podľa mňa text, niečo povedať. Ide spontánne, čo ja viem. Hýbať, treba chodiť von, treba chodiť športovať, niečo staršieho aktivít. Ja som hovoril ľuďom dneska, že im predstavím trocha bowling, že im ukážem vlastne, ako bowling funguje, pretože si myslím, že ten bowling je jeden z najnavštevovanejších bowlingov v Bratislave. Hovoril som mi trocha o tebe, že si myslím, že je to aj takisto aj vďaka tebe, že v tom ten bowling je na takej úrovni a fakt naozaj sa, myslím si, že dobre predáva, že ľudia tu chodia jak kvôli atmosfére, kvôli tebe a kvôli celkovému tomu pocitu z toho hrania. Hovoril som ľuďom tiež, že je tu na jednu drahu môže ísť 6 ľudí maximálne, ak sa nemýlim. Dokonca až 8 ľudí. S tým, že tí ľudia majú tabulu, kde im nahráš mená tých 8 ľudí maximálne a tí ľudia môžu medzi sebou súťažiť. Samozrejme potom môžu aj družstva medzi sebou súťažiť jednotlivých tých na tých bowlingových dráhach, čiže sú rozhodení na bowlingové dráhy a hrajú od toho 1 až po 8 ľudí. Myslím si, že najlepšie je, keď je tých ľudí čo najviac, aby tí ľudia mali vytvorené družstva, aby bol vytvorený tím a aby naozaj medzi sebou súťažili. Neviem, myslím si, že asi tak je to, nie Jaro, alebo... Čo máme čo rozprávať? Neviem, niečo. Narodil som sa v Jabloňovom, mám 22 rokov. No. Nie, Jaro? Tesne po. Jaro, to čo? No. Koľko rokov? Ja budem mať za chvíľku krásny vek 30. 30, no. O niečo menej ako ja. No. Dobre, Jaro, neviem, rozmýšľam ešte, čo by sme... Čo? Príďte si zahrať do bowlingu. Určite. A podľa mňa najlepšia atmosféra je... Pred diskotékou treba sa... Pred diskotékou, tak ako som vám spomínal, môžete si, keď naozaj chcete piť, alebo proste chcete sa dobre baviť, nie je problém, môžete sa tu zabaviť. Dobre, ja sa teším s vami. Vidíme sa neskôr. Čaute. Ahoj. Dneska sa ma všetci v bowlingu pýtajú, že čo je toto? Čo je toto? Takže je to pes. Čo je to? Jaro, čo to je, aký pes? Malé prasiatko. Není to prasiatko, to je pes, ktorý vás stráži v bowlingu, keď prídete, aby ste všetko mali, aby všetko bolo super. Pes. Jaro, aký pes? Bulldog. Takže je to bulldog. Ja som vám chcel ešte záverom ukázať, čo budeme točiť na budúcej reportáže, respektíve čo sa bude týkať budúca reportáž, bude to Valentín. Je tu už aj pekne pripravený stôl, ja vám ho ukážem, aby ste ho videli. Valentínsky stôl a ďalšia reportáž sa bude týkať Valentína aktivity súvisiace s tým. Ja sa na vás teším pri ďalšom sledovaní ďalšej časti Ponteo TV a vidíme sa na budúce. Ahojte. Čau.